Časopis Cháron uvádza hororovú poviedku s názvom Whaley House. Napísal Marek Vaňous, číta Andrea Farkašová, zvučka Tomáš Farkaš. Po pár hodinách v tomto dome mám ďalší dôvod veriť. A čo vy? Veríte? Chalan na obrazovke ukázal prstom do kamery. Som Bill Wallace a teším sa na vás opäť na budúce. Nasledoval zostrých záberov na hudbu a s posledným tónom sa objavila grafika Do you believe? Bill stál pri počítači, ale monitor ignoroval. Celú pozornosť venoval Marion. Uprene sledovala video. Ruky mala spojené končekmi prstov a ukazovákmi sa dotýkala úst. Po piatich spoločných rokoch vedel, čo to znamená. Bolo to gesto spokojnosti. Tak čo? Spýtal sa napriek tomu. Je to skvelé. Zlepšuješ sa od časti k časti. Bill to nahlas nepovedal, ale súhlasil. Nikdy by mu nenapadlo, že z neho bude youtuber. Začalo sa to ako nevinný projekt v prvom ročníku školy filmu a mediálnych umení. Mal za úlohu nakrútiť krátku dokumentárnu reportáž, ale spomenul si na ňu až na poslednú chvíľu, zo zúfalstva siahol po type spolubývajúceho na strašidelný dom kúsok od internátu. Toto rozhodnutie mu zmenilo život. Na hodine s klipom ovácie nezožal. Pri strihu si však všimol na viacerých záberoch zvláštne úkazy. Občas to vyzeralo, ako by sa nezvyčajne pohol tieň, inokedy zas obraz narušila statická elektrina a najviac ho zaujala malá biela škvrna pri jeho nohách. Bolo ju vidno iba v určitom uhle, ale zdalo sa, že ho prenasleduje. Po návrate zo školy reportáž prerobil. Pridal k nej viac zo svojich autentických reakcií a samozrejme všetky čudné zábery. Kamarát ho presvedčil, aby výsledok zavesil na YouTube. Titulok bol prostý. Veríte? Ako sa ukázalo, Spojené štáty sú plné ľudí, ktorí veria. A rovnako Európa či Ázia. Jeho videa sa chytilo viacero portálov s nadprirodzenými javmi a v priebehu pár dní malo 20 tisíc pozretí. Šialené, sledoval rastúce čísla Bill. Celé hodiny strávil nad debatami ľudí v komentároch. Miešalo sa v nich všetko od obvinení z podvodu až po ódy na bilové nadprirodzené schopnosti, ale tento konflikt ešte zvyšoval záujem o jeho produkt. A takmer všetci chceli viac. Množstvo fanúšikov pridávalo typy na ďalšie podobné miesta a so sledovanosťou rástla aj jeho chuť skúsiť to znova. V čase, keď na svoj novozaložený kanál vešal druhé video, mal nielen 80 tisíc pozretí, ale aj 500 odberateľov. Ďalšie udalosti nabrali pomerne rýchly spád – Nakopnutý úspechom trávil viac a viac času štúdium online marketingu než v škole. Washingtonská SOCK, oficiálny School of Communication na American University, nakoniec dostala kopačky a z potenciálneho dokumentaristu bola rodiaca sa internetová hviezdička. Medzi najbližšími však toto rozhodnutie ovácie nezožalo. Pre rodičov to bolo iba ďalšie zo zástupu sklamaní v jeho nepodarenom živote. Už dokumentaristika bola umelecký blúd, ale aj tak sme ti ju zaplatili a ty sa vykašleš aj na to? Prečo nemôžeš byť ako Mike? Prečo občas nemôžeš niečo urobiť ako normálny človek? Normálny človek. Dve slova, pri ktorých od detstva škrípal zubami. Jeho starší brat nastavil trend dokonalého syna. Maturita s vyznamenaním, právo, práca vo veľkej úspešnej firme – a každá odbočka z cesty svätého Majka znamenala pre rodičov ďalšie zlyhanie. Jedinú oporu mu ponúkla Marion. Nikdy ho nespochybňovala, bez ohľadu na to, ako šialenie jeho nápad zniel. Práve preto ju tak miloval. Z jeho novej kariéry mala úprimnú radosť hneď z niekoľkých dôvodov. V čase, keď odchádzal na školu, spolu chodili iba chvíľu a vzťahom na diaľku neverila. Popravde, ešte donedávna neverila vôbec žiadnym. Bol to Bill, kto jej pomohol urobiť prvé nesmalé krôčiky. Zrazu bol naspäť na západnom pobreží a ona pomaly začínala veriť v šťastnú budúcnosť. Prešli 4 roky. Sedela v pracovni ich spoločného bytu v mestečku Poway a pri pohľade na jeho posledné video vedela, že majú o budúcnosť naozaj postarané. Kto by to bol do vás, povedal pánu Wallis. Zdvihla obidve obočia. Milión odberateľov, Vstala zo stoličky a prsty mu zarila do jeho tmavých vlasov. Veď vy ste celebrita. Z hlavy zišla po krku na hrudník. A ja som si vždy predstavovala, aké by to bolo, klesala stále nižšie. Mať nejakú celebritu vo vlastných rukách. S posledným slovom do ňo strčila a zhodila ho na posteľ. Bill mal na tvári výraz, ktorý skrýval toľko rôznych pocitov. Vzrušenie, prekvapenie, aj úprimné pobavenie. Marion stačilo pár ďalších sekúnd a zostal z nich iba jeden. Všetko najlepšie, zašepkala mu do ucha, keď sa k sebe zadýchaný túlili. Aké všetko najlepšie, namietal Bill, veď narodeniny mám až budúci týždeň. To áno, ale darček mám pre teba už teraz, veď dary sa majú dávať na oslavách, nie? A to, čo sa práve udialo, by sme oslavou nazvať mohli, žmurkala na ňo veľkým zeleným okom. Ale prečo už teraz? Otvora zistíš. Ruku mu pod plachtou pricapila na brucho a posúvala smerom hore, až vykukla bledomodrá obálka. Hej, ty si to mala celé pripravené, škeril sa na ňu Bill. Iba trošku. Načasovanie a naša oslava boli úplne spontánne. Zahryzla si na konci provokačne do pery. Krásne narodeniny na Floride. Stálo na ručne vyrobenom poukaze, ktorý z obálky vylovil. Pod ním sa schovávali dve letenky. Ty si sa zbláznila, odťahol sa. Z úsmevu nezostalo nič, no jeho oči naďalej svietili. Možno trochu, ale zaslúžiš si to. Stále iba robíš a viem, ako dlho snívaš o dovolenke. Tak tu ju máš, kývla na papier v jeho rukách. Ale čo robota? Môj partneri. Vie, že mám zmluvy a termíny, ktoré musím dodržať. A k tomu hypotéka. Ja nemám dovolenku. Keď nerobím, nemám peniaze. Nemôžeme si to dovoliť. A z čoho to vôbec zaplatíme? Neboj, všetko som premyslela. Vystruhala pišný výraz. Peniazmi sa netráp. Šetrila som a všetko je uhradené. Viem, že to nie je nič špeciálne, ale aspoň niečo. O to vôbec nejde, skočili jej do reči, ale Marion sa nenechala vyrušiť. A čo sa týka tvojej práce? Dnešné video ti pokrie budúci týždeň, aby sme si mohli v pohode užiť dovolenku, potrebuješ jedno do rezervy. Viem, že ti nezaplatia a prídeš o jeden z príjmov, ale myslím, že to stojí za to. Stále zarobíš na reklame z nočného stolíka zdvihla telefon a nalistovala na ňom stránku. Je to hneď tu v San Diegu a úlohu to splní, nie? Bill s úžasom sledoval, ako pridáva jednu informáciu za druhou. Organizovanie ich spoločného života bola jeho doména. Prispôsoboval ho svojmu nakrúcaniu a výletom, ktoré s tým súviseli. Marion vždy všetko poslušne odkývala. Tentoraz to bola ona, kto mal pripravený podrobný plán. A on jej ho odmietal pokaziť. Whaley House bol jeden z obľúbených fanúšikovských typov. Objavil sa už pod prvým videom, no bil ho do zoznamu najbližších nakrúcaní nikdy nezaradil. Dôvodov bolo viac. Marion vystihla ten najdôležitejší. Zo strašidelných miest sa stala jeho práca a už dávno si ich nevyberal podľa záujmu. Hlavné slovo mala ponúknutá cifra. Jedno video na kanáli Do You Believe znamenalo výrazné zvýšenie obratu a majiteľia atrakcií, často v spolupráci s okolitými reštauráciami či mestskými zastupiteľstvami, boli ochotní prilákať pána Wallacea práve k sebe. Wally House sa však nikdy neozval. Tak sa konečne stretneme, usmial sa Bill na obrazovku. Stránku www.waleyhouse.org mal otvorenú nespočetne krát. Teraz ju však študoval s novým záujmom. Najdesivejší dom v Amerike, hlásal hlavný slogan. Tých som už videl, preletelo Billovi hlavou. Zaujala ho iná informácia. Whaley House bol od roku 1960 ministerstvom obchodu USA oficiálne uznaný za strašidelný. S takým zatiaľ čest nemal a plánoval to vo svojom príspevku patrične využiť. Marion sa medzi tým venovala dovolenke. Do odletu zostávali 4 dní z hľadiska príprav málo času, pri predstave spoločných dní bez práce za celá väčnosť. Ako obvykle, jedným okom nazerala Bilovice z rameno. Nemal rád, keď ho počas prípravy rušila a toto bolo najjednoduchší spôsob, ako sa dozvedieť, čo ho čaká. Potešila sa, že jej typ uspel, obzvlášť kvôli lokalite. Jej drahý často lietal do Chicaga či New Orleans a párkrát bol dokonca v Európe. Tento raz ho nečakala žiadna dlhá cesta, iba jedna noc v starom meste. Spokojne sa vrátila k batožine a hodila do nej obidva pasy. Ďalší podvečer už Bill stál pred domom Wailiovcov. Kedysi luxusné sídlo v gréckom štýle, dnes múzeum a celosvetová atrakcia. Hneď vedľa sa krčil maličký darčekový obchod s nápisom Whaley House, lístky a akreditácie. Pán Wallis, Zavolala na neho mladá dáma odpokladne. Dobrý deň, kývol jej Bill a vošiel dnu. Neviem, či vám o mne hovorili, dohodol som to iba včera. Samozrejme, už vás čakáme. Ani neviete, ako dlho som dúfala, že k nám prídete. Už dva roky hovorím, že teraz sme na rade my a nikto mi neveril. Ale ste to vy? Naozaj ste tu? Obidvoma rukami mu zovrela dlaň a nadšenie ňou triasla. Tón jej hlasu postupne stúpal, až dosiahol úroveň, ktorá bola príliš vysoká aj pre delfínov. Vidím, že akreditácie dávate tu. Vy žiadnu nepotrebujete? Nenechala ho dohovoriť ani tento raz. Všetko je pre vás pripravené. Zrušili sme večerné a nočné prehliadky, takže dom je iba váš. Och, pán volí za u nás. Toto mi nikto neuverí. Úspech a rozbehnutá kariéra byla tešili, ale slávu prijímal ťažšie. Stále častejšie ho na ulici zastavovali ľudia s rôznymi požiadavkami. Podpisy alebo fotky boli ten najmenší problém nezaberali toľko času a výrazne pomáhali predaju darčekových predmetov. Tie sa stali ďalšou dôležitou súčasťou jeho príjmovej štruktúry. Pribúdali však aj tzv. kobylky, teda fanúšikovia, ktorí ho bombardovali požiadavkami typu potrebujem vyhnať ducha z bytu alebo pošlite správu mojej mŕtvej matke. Bill mal pocit, že ho raz na ulici zaplaví celý roj a zožerie ho zaživa. Nad ich prezývkou dlho uvažovať nemusel. Sláva však mala aj svoje výhody. Už nemusel komplikovane vybavovať povolenia k vstupu a nahrávaniu. Aj keď nebol domom priamo oslovený, stačil jeden telefonát a ďalší deň mal všetko prichystané. Ďakujem, rád som vás poznal. Usmial sa na predavačku a zamieril k hlavnému vchodu. A natočte nás pekne, kričala za ním, keď odchádzal. Na Whaley House bolo na prvý pohľad vidieť, ako postupne rástol. Internetová stránka vy prezradila, že ľavú prízemnú časť pôvodne vybudovali ako sípku a až neskôr ju pripojili k domu. Vstupné dvere boli v novšej poschodovej časti. Bil zaklopal a po chvíľke čakania mu otvorila staršia pani. Mala na sebe staroružové šaty s kvetovým motívom. Zo zúženého pásu vyrážala široká sukňa až po zem a šedivé vlasy jej skoro úplne schovával čepiec. Dobrý deň, pán Wallis. Oslovila ho prízvukom, ktorý akoby ušili pred niekoľkými storočiami spolu s šatami. Moje meno je Madame Louis. Poďte ďalej. Ako si predstavujete, že to bude prebiehať? Spýtala sa, keď vstúpili do chodby. Bill sa obzeral okolo seba a hltal každý detail. Mal pocit, že sa vrátil v čase. Dom vyzeralo, že sa ho od 19. storočia nikto nedotkol – Všetko od lustrov až po tapety bolo v bezchybnom stave. Vo vzduchu vysala jemná vôňa starého dreva a petroleja. Vstup bol povolený iba do niektorých miestností, ostatné boli ohradené sklenenými výkladmi. Pán Wallace vrátil ho do reality jej hlas. Bol neuveriteľne pokojný. Namiesto prudkého vytrhnutia z myšlienok ho skôr jemne vyviedol za ruku. Prepačte. A popravde snažím sa to robiť čo najprirodzenejšie. Veľké scenáre si nechystám. Neviem, či ste niekedy videli niektoré z mojich videí, ale zábery, ktoré hľadám, sa úplne naplánovať nedajú. Videla. Sledovala som vás ešte v čase, keď ste v bilí v nemali byla. Takúto odpoveď naozaj nečakal. Máte talent, pán Wallace. Možno si ani neuvedomujete, aký veľký. Zvážnila. Jej hlboké oči s výraznými vrázkami, ako by mu chceli povedať ešte viac. Asi teda viete, že aspoň nejakú štruktúru sa môjim videám snažím dávať. Chcem tam mať informácie a zaujímavosti o mieste, ktoré točím. Väčšinou ich musím hovoriť ja, ale dnes by ste mi mohli pomôcť. No, neviem, či som práve najlepší adept na kameru. Sklopila pohľad a rukami si podvedome napravila čepiec na hlave. Kameru si vôbec nemusíte všímať, Netreba robiť nič špeciálne, stačí, ak ma prevediete po dome ako bežného turistu. Ja aj tak vo veľkej časti použijem iba zvuk. Aby to bolo zaujímavejšie, prekriem to ilustrákmi. Tak dobre, to myslím, zvládnem, usmiala sa. Kam si toto môžem zložiť? Bill podvihol dva kufre, ktoré za sebou priniesol. Pokojne sem za dvere, odvetila. A to je všetko? Viac toho mať nebudete? Nie, tu mám všetko, čo potrebujem. Oproti tomu, s čím začínal, bola jeho dnešná výbava oveľa rozsiahlejšia. Mobilný telefón nahradili malé akčné kamery a hlavný fotoaparát s objektívmi. K tomu pridal mikrofóny, audioadapter, svetlá a stabilizátor na kameru, ktorý zároveň fungoval ako selfie tyč. Lacná záležitosť to nebola, ale našťastie veľa miesta nezaberala. Všetko si dokázal sám odniesť aj obslúžiť. Vybral a pripravil potrebnú techniku. Jeden bezdrôtový mikrofón pripol na šaty Louis a druhý sebe. Tretí, ruchový, zaujal miesto na vrchu kamery. Po pár rýchlych testoch obrazu a zvuku bol pripravený. Vydrž to ešte jeden deň. Potom máš na dva týždne pokoj, upokojovala sa Marion, keď sa po práci zvalila do kresla. Už rok a pol učila angličtinu na základnej škole Painted Rock. Rozhodne to nebol job snow, ale s hypotékou na krku by iba z bilovho príjmu nevyžili. Marion tak stále dokázala nájsť dosť argumentov, prečo zostať. Nikde to nebude dokonalé, ale tu si aspoň 7 minút odbytu. Znel ten najúčinnejší. Vzdialenosť bola pre ňu priorita. Sice mala iba 25 rokov, ale veľmi túžila po dieťati. S pracovnou dobou učiteľky a školou za rohom by sa mu mohla plnohodnotne venovať aj po materskej. Po krátkom oddychu sa vrátila k plánovaniu dovolenky. Mala na nej vymyslených pár ďalších prekvapení a konečne ich mohla oficiálne potvrdiť. Otvorila laptop, z ktorého na ňu vyskočila bilová príprava. «To sú tie tvoje sľuby, že ho budeš po sebe vypínať», zahundrala. Strych bola jediná činnosť, pri ktorej Bill používal vlastný stolový počítač. Inak sa zásadne zvalil do kresla s marioniným notebookom a na konci ho iba zaklapol. Aj tento raz ju privítala záplava po otváraných okien. Postupne ich vypínala, ale vyrušili ju fotky v prehliadači. Prvá zachytávala nočný Whaley House so zakrúškovaným ľavým horným oknom. Stála v ňom silueta postavy, ktorá akoby zdvíhala ruky. Ďalšie ukazovali zvláštne šmuhy v rôznych miestnostiach domu. Na jednej z nich Marion rozpoznala pokrivenú tvár ženy v odraze zrkadla. Na krku sa jej zježili chlpy. Za tie roky s Bilom videla množstvo čudných výjavov, ale tieto v nej z nejakého dôvodu zarezonovali. Whaley House bol jej nápad. Navrhla ho však iba podľa lokality a nič viac si o ňom nenaštudovala. Aspoň doteraz. Klikla na vedľajšiu záložku s oficiálnou stránkou domu a prípravy na dovolenku boli zabudnuté. Môžeme začať? Oslovil Bill Madame Louis. Áno, prikývla. Začnete vy úvodom ako vždy? Teda, ona to má naozaj napozerané, pousmiel sa Bill. Nie, pokojne môžete hovoriť rovno vy. Úvod si natočím neskôr pred budovou a potom ho dostrihnem. Tým vás nechcem zdržievať. Ako poviete? Mykla ramenami a zaujala pozíciu v strede chodby. Bill stlačil červený gombík a ukázal zdvihnutý palec. Sprívodkynia spustila. Dom postavil pán Thomas Whaley v roku 1857. Bol to vôbec prvý tehlový dom v San Diegu. Pán Whaley prišiel do Kalifornie 8 rokov predtým z New Yorku počas Zlatej horúčky. Nie! ozval sa ženský výkrik. Bila strhlo. Pozrel sa doľava, odkiaľ mal pocit, že prichádzal. Nič nevidel ani nepočul. Hlas však, akoby v jeho hlave stále doznieval. Po chvíli obrátil pozornosť naspäť k madame Louise, ktorá pokračovala vo svojom výklade. Nič nezaregistrovala. Tu je fotografie rodiny Whaleyovcov. Je na nej Thomas s manželkou Annou a dvoma deťmi. Bill pristúpil bližšie a nakrúcal podľa jej výkladu. Dom mal počas svojej histórie mnohoraké využitie. Okrem kancelárie rodiny slúžila jeho časť ako divadlo a dokonca bol aj sídlom miestného súdu, povedala, keď prešli do vedľajšej miestnosti. Súd na Sieni je zrenovovaná do identickej podoby z roku 1869. Bill si podobne ako v chodbe urobil množstvo ilustračných záberov. A čo história strašenia? Prečo sa mu hovorí najdesivejší dom v Amerike? Prešiel Bill k hlavnej téme. Madame Louis sa otočila a venovala mu dlhý pohľad tá je staršia ako všetky tieto steny. Než pánu Bailey pozemok kúpil, tu totiž bolo popravisko. Hlavne provizórne šibenice, ale z času na čas niekoho aj zastrelili. Bolo to výhodné miesto. Kúsok odtiaľ to je totiž cintorín El Campo Santo. Presne toto chcel Bill počuť. Dával si záležať, aby zabral Luisin vážny výraz vo veľkom detaile. Thomas bol dokonca svetkom najslávnejšej popravy. V roku 1852 tu z voza obesili jenkýho Jima Robinsona. Bolo to presne na rozhraní dnešného salónika a študovne. Ukázala smerom k miestnostiam za sklom a pomalým krokom sa k ním presunula. Práve on bol prvým známym duchom v dome. Wailiovci ho počuli prechádzať sa po nociach vo svojich ťažkých čižmách. A čo ďalší duchovia? Za tým my musíme ísť o poschodie vyššie, odpovedala pohotovo. Cez súdnu sieň a kuchyňu prešli do zadnej časti chodby, z ktorej viedli staré drevené schody. Ich vek prezrádzal každý jeden krok. Aj pod útlou Madame Louise odohrali ohlušujúci koncert búchania a vrzgania. Wailiovci mali celkovo šesť potomkov ukázala smerom k prvým preskleným dverám na poschodí. Za nimi sa rozprestierala dokonale zariadená detská izba. Pri posteli bol modrý kočík a na zemi viacerodobových bábik sediacich za maličkým stolom. Všetko pôsobilo nedotknuté. Ako by sa tu ešte dnes ráno niekto hral. Žiaľ, väčšine z nich tento dom neprial. Tomás junior zomrel ako 18-mesačný na šarlach a ešte smutnejší osud mala céra Violet, v roku 1882 sa vydala za podvodníka, ktorý počas ich medových týždňov utiekol. Zo zúfalstva si strelila do srdca otcovou pištoľou. Na rozlúčku nechala úryvok básne most nárekov od Tomasa Húda. Šialená históriou života, dotajomstva smrti, preč z tohto sveta rýchlo sa rútim. Pri prednese mala Madame Louise zavreté oči a rukou si diktovala tempo ako dirigent. Skvelý materiál, prebehlo Bilovi hlavou. To sú ďalší dvaja z našich duchov, ak ich tak chcete nazvať, pokračovala po krátkej prestávke. Množstvo návštevníkov počuje detský plač. V spálni, ktorá posledné mesiace patrila Violet, zase zúfalú mladú dámu. A čo vy? Prerušil dlhý monológ Bill. Zažili ste tu niečo nadprirodzené? Skoro každý deň, pán Wallace. Tento dom toho skrýva oveľa viac ako iba jedného popraveného zlodeja a dvoch mladých Whaleyovcov. Behajú tu po schodoch detí, šteká pes a obtíra sa okolo nôh. Tomas s fajkou v ústach stojí nad schodiskom a kontroluje svoj palác. Existuje legenda 9. schodu. Niečo alebo niekto sa vás na ňom pravidelne snaží zastaviť, aby ste nešli hore. Vraj je to Anna, ktorá stráži svoje ratolesti. Občas je dokonca počuť, ako im spieva uspávanky. Vonia tu francúzsky parfém, aj kubánsky tabak. Z kuchyne sa ozýva štrnganie príborov o taniere a otiaľto z divadla sa šíri hudba a smiech ľudí. S poslednou vetou vstúpila do jedinej otvorenej miestnosti na poschodí. Bolo v nej pódium s pripravenou scénou a pod ním tri rady drevených stoličiek. Nie je to pár duchov s nepokojným spánkom. Je to zmes všetkého, čo sa tu stalo. Dobré aj zlé, dávne aj nedávne. Tento dom dýcha svojou minulosťou a stále ju prežíva. Madame Louis skládla dôraz na každé slovo, ako by sa stala jedným z hercov, ktorí pred desaťročiami privádzali divadlo k životu. Toto predstavenie však uvidia milióny, pomyslel si Bill. Uuuu, vyrušil ho zrazu detský plač. Kým si stihol uvedomiť, čo sa stalo, bolo opäť ticho. Zdvihol ukazovák voľnej ruky, hlavu natočil na stranu uchom do chodby. Deje sa niečo, pán Wallis? Oslovila ho Madame Louis. Vy ste to nepočuli? Nie, ale to nie je nič nezvyčajné, Málo kedy tu dvaja ľudia počujú alebo vidia to isté. Je to špeciálne miesto a na každého reaguje inak. Bill uvažoval, či to nie je iba trik pre platiacich zákazníkov. Po rokoch v tejto branži však vedel vycítiť, čo je skutočné a čo nie, a tu nemal dôvod pochybovať. Chcete počuť moju teóriu o tom, čo sa tu deje? Spýtala sa Luis. Skôr ako stihla prísť odpoveď, otvorila zložku, ktorá ležala na drevenom stoliku vedľa nej. Pozrite sa na tieto dve fotografie divadelnej scény. Vidíte medzi nimi nejaký rozdiel? Jasné, odpovedal Bill a kamerou na stabilizátore zaostril na obrázky. Je na nich úplne iný nábytok. Správne. A teraz sa pozrite na údaje v ľavom dolnom rohu. Bill sa naklonil a tradičné červené čísla s dátumom a časom preštudoval. Na obidvoch obrázkoch boli rovnaké. Nerozumiem, zakrútil hlavou. To nikto, pán Wallis. Na ľavom obrázku je skutočné zariadenie divadla. Presne to, ktoré sme v ten deň všetci videli pred sebou. Druhý obrázok vznikol iba o sekundu neskôr. Scéna na ňom je ale 8 či 9 rokov stará. Viem to podľa týchto stoličiek. Bylo výraz jasne naznačoval, že toto vysvetlenie nepomohlo. Bola som tu, keď to ten pán fotil. Videla som obidve snímky hneď ako ich spravil. A nebolo to prvý ani posledný krát, čo sa tu niečo podobné stalo. To, čo nazývame duchmi, môže mať úplne iný rozmer. Vesmírny, fyzikálny, časový. Akokoľvek to nazvete, je toho stále toľko, čo o tomto svete nevieme. Všetkým zvláštnym úkazom máme tendenciu dávať posmrtné vysvetlenie. Ja mám v tomto prípade iné. Podľa mňa sa tu jednoducho spájajú svety alebo časové roviny, ak chcete. Hranica medzi nimi tu je tenšia ako inde. Väčšina z nás to cíti a kamery to zjavne dokážu zachytiť. Nesledujeme tu mŕtvych ľudí, ktorí sa vrátili, aby nás strašili. Skôr cez prehľadný obal dostávame záblesky ich životov. Život celého tohto miesta. Dokončila a položila svoj ukazovák na druhú snímku v zložke. Toto je dôkaz. S každou ďalšou fotkou či prečítanou stránkou mala Marion horší pocit. Nedokázala vysvetliť prečo. Niečo na dome Wailoucov ju znepokojovalo. Možno to bola jeho história, alebo to množstvo ľudí so zvláštnymi zážitkami. Hlavne ho vybrala ona a cítila sa zodpovedná. Pozerala sa na mobil a ešte raz si prečítala poslednú správu od Bila. Doručená 15.45. Vyrážam na miesto činu. Máš odo mňa ešte jednu noc pokoj a potom sa ma nezbavíš. Bolo ešte len štvrt na 9 večer, ale pripadalo jej, že odvtedy prešla celá väčnosť. Keď budeš mať chvíľu voľno, zavolaj mi, odpísala mu. Bill sa ozvala si o 20 minút. Čo sa deje zlato? Nič, len som ťa chcela počuť. Už si točil? Ako to tam ide? Snažila sa hovoriť čo najnormálnejšie. Neúspešne. To neznie, že sa nič nedeje? Dostala na miesto odpovede. Naozaj nič. Teda neviem, mám divný pocit. Asi sa už neviem dočkať a som paranoidná. S tebou je všetko OK? Povieš mi, ako to tam vyzerá? Práve sme si so sprivodkyňou prešli celý dom a nahral som jej výklad. Vyzerá to naozaj super. Keby si videla, ako je oblečená, čo rozpráva. Taký dobrý úvod som ešte nemal. To som rada. Odpovedala, aj keď to bolo to posledné, čo ju trápilo. A už si niečo videl? Myslím niečo divné? Nevidel. Iba počul, dodal po chvíli. Sám ešte neviem, čo to bolo. Možno je to súčasť prehliadky, ale neznelo to tak. Inak nič. Čo si počul? Vybehlo z nej. Neviem presne. Znelo to ako detský pláč a predtým výkrik nejakej ženy, ale vždy to bola len sekunda a bolo to preč. Som zvedavý, či to bude na videu. Joj, už aby si bol doma. Neviem prečo, ale necítim sa dobre. Si si istý, že tam chceš zostať? Zlato, veci to sama vymyslela. Veď práve. Pravá noha jej kmitala ako metalovému bubeníkovi. Rukou si pritom podvedome hladila jazvu na pravom predlaktí. Bola pre ňu každodennou pripomienkou šťastia, ktoré v Bilovi má. Väčšina žien jej závidela jeho úspech a popularitu. Marion stačilo, že nepil a neponižoval ju. Úprimne ju miloval a hlavne by jej nikdy neublížil. Dôkaz, že to nie je samozrejmosť, mala práve pod prstami. Ak chceme ísť na dovolenku, jedno video spraviť musím a ešte nemám dosť materiálu. Hlavne nič zaujímavé, pokračoval Bill. Neboj, všetko bude v poriadku. Už sa len raz vyspíš a budem s tebou. Máš pravdu. Viem, že máš pravdu. Len, len si prosím ťa dávaj pozor. Budem, určite budem. Pôvodne ich chcel porozprávať o dome a teórii madame Louise viac, ale vycítil, že by to nebolo rozumné. Nechcel ju ešte viac rozrušovať. A ty sa hlavne neboj a dobre sa vyspí, dokončil. Pokúsim sa, povedala. Bolo jej však jasné, že aj ju čaká veľmi dlhá noc. Vuf, vuf. Bill práve zložil telefon a okamžite skočil po kamere. Zapol nahrávanie. Dvojklikom na stabilizátore otočil fotoaparát na seba. Práve som tu počul od psa ohlásil do objektívu. Už som v dome slušnú chvíľu a viem vám garantovať, že tu žiadny nie je teda aspoň živý. Poďme sa pozrieť, či nenájdeme iného dokončil a nasmeroval obraz naspäť dopredu. Z divadelnej miestnosti prešiel do chodby a nazrel do všetkých izieb za sklom po psovi ani stopy. Ešte chvíľu hľadal a potom záznam vypol. Bežných záberov domu si urobil dosť ešte pred prestávkou. Madame Louise počas nej odišla naspäť dolu. Biel zišiel po schodoch a našiel ju sedieť v kuchynke. Vonku sa už zotmelo a v blikajúcom svetle petrolejovej lampy pôsobila ešte tajomnejšie. Všetko v poriadku, pán Wallace? Spýtala sa. Jasné, prečo? Zdalo sa mi, že v telefóne zniete trochu rozrušenie. To bola moja priateľka, trochu sa o mňa bojí. Viete, ako to býva. Zaguľal očami. Zvykne sa o vás vždy takto báť? Louisin výraz zostal rovnako vážny. No, nie, ani nie, ale tak na tom asi niečo bude prerušil ho. V dome bolo úplne ticho a osvetlenú mala iba ľavú časť tváre. Jej slovám to dodávalo úplne iný dôraz. Naozaj tu chcete zostať celú noc? Myslel som, že sme sa dohodli to áno. O mňa tu nejde. Dom je váš, rozpažila ruky v pozývacom geste. Mal pocit, že aj jej končatiny sú na stabilizátore. Žiadny trhaný pohyb, každý kĺb dokonale uvoľnený. Je ale dôvod, prečo som vám nikdy nezavolala, pán Wallis. Mal z to chutí spustiť nahrávanie. Táto scéna bola dokonalá. Cítil však, že by tým atmosféru pokazil. Podyšiel k stolu a sadol si oproti Madame Louise. Nemyslíte si, že o podobnú reklamu nestojíme? Som rada, že ste tu. Určite by sme nemali problém ponúknuť aj nejakú zaujímavú čiastku, ale mala som pocit, že to nie je dobrý nápad. Prečo? Pretože máte talent, pán Wallis. Už som vám to vravela. Talent, ktorý je pre divákov zaujímavý, ale pre vás môže byť nebezpečný. Dívala sa mu priamo do očí. Zreničky jej v prítmi pohltili celú dúhovku. Biel cítil, ako mu na rukách naskakuje husia koža. Niečo podobné sa mu často nestávalo. Na to mal príliš veľa nadprirodzených zážitkov a nielen za posledné roky. Aj to bol dôvod, prečo ho táto práca tak lákala. Dôvod, ktorý nepovedal nikomu. Ani Marion. Už ako dieťa videl úkazy a počul zvuky, ktoré jeho rodičia považovali za výplod fantázie. Toto normálne deti nehovoria, kričali na ňo. Práve tam prvýkrát počul výraz normálny človek. Tam sa začala jeho inakosť a s ňou ich celoživotné sklamanie. Počas sa na svoje vidiny prestal upozorňovať. Najskôr sa za ne hambil, postupne si jednoducho zvykol a považoval ich za bežnú súčasť života. Vďaka jeho práci sa ňou nakoniec skutočne stali. Práve táto robota bola dnes tou najkrajšou pripomienkou, že byť iný neznamená byť horší. Dokonca ani v porovnaní so Svetým Majkom. Kým jeho brat nadalej mukloval pre tú istú firmu, byl si z pohodlia domova riadil vlastný úspešný biznis. Bol známy po celom svete, slušne zarábal a hlavne robil to, čo ho bavilo. Väčšie zadosť učinenie neexistovalo. Bol hrdý na to, čo dokázal a každé nové video znamenalo ďalší symbolický prostredník pre Majka a vždy nespokojných rodičov. Viete, o čom hovorím? Však. Naklonila sa k nemu Luis, ako by mu videla do hlavy. Alebo si vážne myslíte, že váš úspech je náhoda? Že by sa všetky tie veci, čo ste natočili, stali aj iným? Pozrite sa, koľko ľudí vás sleduje. Koľko ľudí zaujíma všetko mystické. Prečo si myslíte, že nie sú ďalšie tisíce s podobnou prácou? Hm? Bill nebol schopný reagovať. Iba sedel a počúval. Hovorila som vám, že tu niečo vidím takmer každý deň. Z bežných návštevníkov viac ako dve tretiny odídu bez akéhokoľvek zážitku. A čo vy? Koľko ste toho za tú chvíľu zažili? Tri hlasy. Počul som tri hlasy, priznal. Luizina tvár sa zachmúrila. A to sme tu boli spolu cez deň. V noci je spojenie neporovnateľne väčšie. Práve preto som tu, usmial sa Bill. Je to moja práca. A ako ste povedali, je to v záujme nás oboch. Prežil som noci na oveľa horších miestach. indianske cintoríny, väzenia či bane. Myslím, že jeden starý dom zvládnem. Ako chcete. Podala mu kľúče. Všetky inštrukcie máte tu na papieri. Ak by ste čokoľvek potrebovali, je tam aj moje číslo. Nebojte sa mi zavolať. Kedykoľvek. Dodala po krátkej prestávke, aby posledné slovo ešte viac zdôraznila. A hlavne otočila sa v otvorených vchodových dverách. Nehrajte sa na hrdinu. Keby toho bolo veľa, odíďte. Sú veci, ktoré sa oplatí sledovať iba vonku pán volí. Dvere sa zabuchli. Bolo 23.37, keď Marion dostala tretiu fotku. Stále viac jej dochádzalo, ako zle musela v telefóne znieť. Počas práce jej Bill nezvykol ani len písať. Stále živý, smajlík. Prečítala pod prvou ešte pred niekoľkými hodinami. Jej drahý sa na nej škeril o ducha guchu. Na druhej Marion posielal pusu s textom Teším sa na teba. Tak veľmi mu túžila zavolať, ale neurobila to. Nebol na to žiaden dôvod. Aspoň nie logický. Nechcela ho rušiť a hlavne ešte viac znepokojovať. Vždy iba odpísala. Posledná správa bola rovnako stručná. Dobrú noc. Bill na fotke ležal so zatvorenými očami a rukami pod hlavou. Jeho typický šibalský úsmev nechýbal ani tento raz. Marion zdvihlo kútik. Aj toto upokojenie však trvalo iba pár minút. Hneď ako si ľahla a pokusila sa zaspať, vybavila sa jej pokrivená tvár s obrázkou. Najde si vejší dom, jenky Jim, striedali rôzne nápisy. Sprava doľava sa pred ňou húpala slučka na šibenici. Vedľa sa hrbil zarastený štrbavý chlap. Na sekundu ho na nej videla vysieť. Jeho tvár zmodrala, oči mal čisto biele. Hneď na to stál na nohách a na plné ústa sa rehotal. Že som si vôbec niečo čítala. Zahundrala, keď sa tretíkrát prehadzovala na ten istý bok. Otvorila oči a pozrela sa na hodinky. Práve odbila polnoc. Zážitky v dome sa v noci skutočne rozbehli. Bill počul všetky tri zvuky čoraz častejšie a doplnili ich ďalšie. Mumlavý mužský hlas, kovové štrnganie, hlasné cvaknutie. Nevidel však stále nič. Po odchode Madame Louis rozmiestnil aj statické akčné kamery a ďalšie ruchové mikrofóny. Dúfal, že aspoň tie niečo zachytili. Úplne inak vyzeral po zotmení aj Whaley House. Bill mal pocit, že sa zväčšil. Pôvodne útle izbičky pôsobili ako sály s vysokými stropmi – každý jeho pohyb alebo dotyk nábytku vydával hlasné zvuky, ktoré dlho doznievali v ozvene. Ako by sa dom po dennom spánku postavil na nohy, natiahol si kolby a začal rozprávať. To však boli iba jeho pocity a tie sú mu pristrihu na nič. Úvod bol taký sľubný: dokonalé prostredie, bohatá história a k tomu skvelý príbeh od tajomnej dámy v Ružovom. Len už nutne potreboval nejakú akciu s pribudajúcim časom začínal byť otrávený. Vytiahol telefón a odfotil sa. Stále nič, dopísal pod fotku s kyslým výrazom a poslal ju Marion. Nie, ozval sa opäť ten ženský hlas. Pridalo sa dieťa. Bill vyskočil na nohy, pustil mobil a zapol kameru. Pokrivená tvár, nápisy, obesený a rehotajúci sa muž, Predstavy sa vkradli Marion aj do sna a naberali na obrátkach. Počula detský pláč. Bol stále hlasnejší a hlasnejší. Už to nebol hlas dieťaťa. Zmenil sa v ženský krik. Zúfalý a prenikavý. Nie! Zahalená pani si v záchvate trhala vlastné šaty. Pod ňou nehybne ležalo batoľa. Ženu niekto za nohu ťahal preč. Jej ston sa stále stupňoval. Bojovala Nechtami sa zarývala do podlahy a nechávala za sebou hlboké ryhy. Teličko sa jej nadalej vzdialovalo. Vo vzduchu sa vznášala pištoľ. Pomaly ako pierko klesala a pristála v rukách tmavovlaseho dievčatka. Otočilo ju a namierilo si hladenie na srdce. Bang! V momente výstrelu sa zjavila bilová tvár. Marion sa strhla a s hlbokým nádychom sa posadila. Bola celá spotená, Zvok pištole a usmiata tvár jej stále pulzovali v hlave. Bol to iba záblesk, ale videla ho úplne jasne. Ten bylou úškrn z prvej fotky večera. Niečo na ňom však nesedelo. Nie na ňom, za ním. Bolo tam niečo, niečo navyše. Vrhla sa po telefóne. Chcela naťukať kód, ale ruka sa jej tak triasla, že si musela pomôcť druhou. Stále živý, stále živý, mrmala si po podnosť. Otvorila obrázok a uvidela to. Bolo to tam. Také nenápadné, že si to prvýkrát neuvedomila. Ale bolo. Za vysmiatým bylom videla jemnú škvrnu. Dvojklikom fotku zväčšila. Vyzeralo to ako silueta postavy. Prepla na druhú fotku. V pozadí jeho vyšpulených pier stála divadelná scéna. Aj túto snímku si priblížila. Sledovala každý detail. Nevidela nič. Presúvala výrez z prava do ľava a zhora dole. Už to chcela vzdať, keď ju uvidela. V ľavom dolnom rohu trčala spoza bilovho ramena ruka. Bola jasnejšia ako postava na prvom obrázku a niečo držala, niečo tenké a dlhé. Stále to však boli iba obrysy. Príliš jemné, aby vedela, o čo ide. Na tretej fotke takmer hľadať nemusela. Za bilom zloženým na stole bola noha v čižme na prvý pohľad nenápadná. Keď vedela, čo hľadať, úplne jasná. Bzz, bzz, telefon zavibroval a Marion ho len tak, tak udržala v rukách. Srdce sa jej ešte viac rozbúšilo. Prišla ďalšia správa od Billa. Otvorila ju a klikla na fotografiu. Ruka jej automaticky vyletela hore a pritlačila sa na otvorené ústa. Do očí jej vyhrkli slzy. Nedýchala. Nad znudeným bilom sa skláňala zjazvená mužská tvár. Bill počul, ako za ním zvoní telefón. Nevšímal si ho. So zapnutou kamerou letel dolu schodmi. Počul opäť brechod psa. Vychádzal od schodby alebo súdnej siene, tak mu to aspoň pripadalo. Nie! Zakričal mu zrazu niekto do ucha. Bill podvedome odskočil a ramenom narazil do steny. Nechajte ho! Neubližujte mu! Hlaznel všade okolo neho. Zostal stáť, Objektív otočil na seba a natiahol ruku, aby záber čo najviac rozšíril. Pos... pridal sa ten priškrtený mužský stón. Mal pocit, že vychádza z dverí do študovne. Urobil pár krokov a zastal priamo pri skle. Zrazu vnímal všetky zvuky naraz. Jasne a čisto. Kvílenie dieťaťa prerušovali prozby ženy. Nie, prosím vás, nie! Priamo za sebou počul štrnganie kovu a ďalšie nezrozumiteľné slova. Klik, cvak, ozvalo sa asi meter pred ním. Vav, vav, zúrivo štekal pes. Bila prepadol strašný pocit úzkosti. Zvuky sa mu v hlave miešali a vytvárali hrôzostrašnú symfóniu. Cítil vietor na tvári a v nose zvláštny pach spáleniny. Miestnosť okolo neho sa začala vlniť ako horizont nad rozpálenou cestou. Nehrajte sa na hrdinu, Vkradli sa mu do hlavy slová Madame Louise. V diaľke uvidel vchodové dvere. Po ničom netúžil viac ako rozbehnúť sa k ním. Utiecť za Marion. Spomenul si však na Majka a rodičov. Prečo nemôžeš byť normálny? Kričali na ňo a jeho brat pohradavo krútil hlavou. Nie. Takúto radosť im urobiť nemohol. Prinútil sa pozrieť naspäť. Izba sa roztriasla. Mal dojem, že sa nakláňajú steny a padá strop. Jeho úzkosť s každou sekundou rástla. Uteč! Uteč! Hlásili mu všetky kontrolky v mozgu. Buď ako normálny človek. Nikdy. Pohľad mu padol na kameru a blikajúce červené svetlo. Hlboko sa nadýchol, narovnal ramena, zdvihol hlavu a dostal zo seba najlepší pokus o úsmev. Tak čo? Už veríte? Zakričal do kamery s posledným zvyškom seba kontroly. Krútil sa okolo svojej osy s rukami vystrčenými dopredu a očami prišpendlenými na objektív. Sú veci, ktoré sa oplatí sledovať iba zvonku, pán Wally. -E. Prebral opäť opratý Luisin hlas v jeho hlave. Pán Wally? -E? Vytreštil oči. Viac už zo seba nedostal. Počul ohlušujúcu ranu a zrútil sa na zem. Marion sa popri vzlikoch snažila chytiť dých. Znova a znova vytáčala Billovo číslo. Nikto nezdvíhal. Bíl vykrikla do telefónu, keď konečne zavolal naspäť. Bolo už 6 hodín ráno. Dobrý deň. Tu je Madame Louise z Wally -e House Múzea, ozvalo sa na druhej strane. Mahagónový hlas pridal ďalšiu vetu a Marion sa podlomili kolená. Bolo to pár spojených hlások. Každá z nich jej však utrhla gigantický kus srdca. S rukou pri uchu hľadela do steny a celý okolitý svet prestal existovať. Jej svet prestal existovať a už sa nikdy nevráti. Prešli 4 dní, keď Marion objavila na zemi obálku. Poštu tak ako iné správy či telefonáty ignorovala. Jediné, na čo sa zmohla, bol spánok. Tento list však bol zvláštny. Chýbala na ňom adresa od osielateľa aj príjemcu. Niekto ho musel prestrčiť po dvere. Otvorila obálku a ucítila nenápadnú vôňu sušených byliniek. Na dopise vnútri stál dokonale uhladený odkaz atramentovým perom. Drahá Marion, nikdy sme sa nestretli, ale dovolte, aby som vám vyjadrila úprimnú sústrasť. Viem, že neexistuje nič, čo by dokázalo zmierniť vašu bolesť. Verím, že môj dar aspoň prinesie odpovede na otázky, ktoré máte a pomôže vám uzavrieť túto smutnú kapitolu. Madame Louise Marion už pri prvých slovách zaplavilo oči. Zvyšok správy ledva rozluštila. S poslednou vetou však akoby niekto zastavil vodovodný kohútik. Prudko sa posadila a rovnako prudko odpovedala aj jej vždy prítomná bolesť hlavy. Ignorovala ju. Roztrasenými rukami z obálky vysypala čierne vrecúško a vytiahla z neho niekoľko zviazaných SD kariet. Nepotrebovala ďalší vysvetlivky. Presne vedela, čo na nich nájde. Jednu po druhej skopírovala na bilov stolový počítač. Otvorila zložku hlavný foťák a spustila prvý súbor. Jeden, dva, test. Sústredenie na ňu hľadel Bill. Z úst sa jej vydral hlasný vzlik. Celé telo zovrel silný krč. Trvalo niekoľko minút, kým sa trochu pozviechala a znovu zdvihla hlavu nad počítačový stôl. Myšou rolovala medzi klipmi a hľadala odvahu otvoriť ďalší. Zahľadela sa na posledný vzozname. Súvislý pramienok z nosa nad roztrasenou perou vytváral siluetu fúzov. Utrala si ho do rukáva, hlasno sa nadýchla a dvakrát klikla. Z reproduktorov začula známy tón. Bol to bilou telefón. Na obraze sa v rýchlosti míhali schody. Zvonenie slablo, až sa úplne stratilo. Na chvíľu uvidela časť kuchyne, potom sa záber opäť rozbehol. Zastavil sa v miestnosti, ktorá vyzerala ako chodba. Okrem dupotu topánok nebolo počuť vôbec nič. Na monitore sa objavil Bill. Mal výraz, ktorý nikdy nevidela. Marion si rukami zakrývala tvár, a aspoň čiastočne tlmila stony, ktoré z nej samovolne vychádzali. Bill sa obzeral zo strany na stranu, potom sa na ňu úprene zahľadel. Oči mal vytreštené, ústa stiahnuté do bolestivej grimasy. A k tomuto ticho, to ohlušujúce ticho. Vyceril zuby a zakričal, tak čo, už veríte? Šialenstvo v jeho hlase na ňu pôsobilo ako žeravé ihly pod nechtami a zarývali sa stále hlbšie. Obraz zašumel. Ako by ho narušila statická elektrina a Marion zabilom niečo uvidela. Vyzeralo to ako časť hlavy a ucho. Kamera sa jemne pohla a zjavila sa celá postava muža. Na rukách mal reťaze a ústa zapchaté kusom látky. Škobal sa zo strany na stranu. Nebol dokonale ostrý, ale to už ani byl. Pôsobilo to, ako keď sa pri ladení miešajú dva obrazy dohromady. Marion sa zviezla zo stoličky na zem. Očami však zostala prikovaná k obrazovke. Záber sa pomaly otáčal. Dom a nábytok v pozadí už takmer nebolo vidno. Nahradila ich tráva a stromy. V reproduktoroch zachrapčalo a naskočil zvuk. Najskôr trhaný, postupne čoraz jasnejší. Bill naťahoval ruky a krútil sa. Záber bol širší a jasnejší. S každým ďalším centimetrom odkrýval viac a viac. Objavil sa malý pes. Divoko štekal a vrčal. Vedľa neho na kolenách kľačala pani v bielom. Naťahovala ruku smerom k Bilovi a spútanému mužovi. Nie, prosím vás, nie, úpenlivo stonala. V náruči držala malé dieťa. Jeho plač naberal s každou ďalšou sekundou na intenzite. MŪ, blz, m -m, mumlal tlmený mužský hlas za zabilom. Doplňalo ho rachotenie pút. Obra sa zase otočil a skupinka zmizla zo záberu. Klik. Cvak. Prehlušil všetko kovový zvuk. Znel tak blízko. Na monitore sa objavila silueta človeka a pred ňou nejaká lesklá kružnica. Čo to je? Marion sa snažila zaostriť. Vyskočila naspäť na nohy a približovala sa. Luštila každý detail. Vyzeralo to ako... Tvár mala už skoro nalepenú na obrazovke, ako hlaveň. Naspäť na zem vrátila obrovská rana. V ušiach sa jej rozpišťalo. Zakryla si ich rukami. V krútiacom sa svete naokolo konečne našla monitor. Nebolo na ňom vidieť nič, iba hustý kúdol dymu. Marion ucítila zvláštne šteklenie na stehne. Bol to telefon, ktorý jej vybroval vo vrecku nohavic. Prosím, zdvihla ho po chvíľkovom boji s rukou, ktorá akoby mala 100 kýl. Dobrý deň, hovorím s pani Brejtfutovou, ozval sa mužský hlas na druhej strane. Áno. Prepačte, že vás otravujem, ale máme výsledky pitvy pána Volisa. A? Marion sa prudko posadila. Únava pred niekoľkých sekúnd bola preč, a nahradilo ju divoké pulzovanie v spánkoch. No, neviem úplne, ako to vysvetliť. Nasledovala krátka pauza. V mozgu sme mu našli guľku z 19. storočia.